Ako sa chystáte tráviť svoj Silvester? A ja sa priznám, že ja nie som veľmi silvestrový človek, že nemám veľmi rada Silvester, ale v poslednej dobe ho trávime najmä v rodinnom kruhu aj tým, že máme malé deti, takže zväčša je to rodina. Sama neviem ešte, ako to bude tento rok vyzerať, ale zväčša sa nás naozaj nazbiera dosť, takže je o zábavu postarané. A máme veľmi veľa malých detí, takže všetci veľmi netrpezlivo čakajú na nejaký ohňostroj a tak to v poslednej dobe riešime najmä tými ak sa to zavolajú, také tie, že sa zapali prskavkami, áno, presne tak, že to naozaj deti majú veľmi radi a nerobí to ten hluk, čo ja napríklad osobne nemám rada. Ako každý rok, posledné roky ho trávim so svojou manželkou, deťmi a s našimi priateľmi Miškou Kubovčíkom a Zuzkou Šebovou a jej deťmi. Sme takto každý rok spolu u nás doma a trávime Silvestra doma. Potom ideme spoločne si zaližovať, takže verím tomu, že aj tento rok bude počasie, že si zaližujeme a že sa budeme venovať trošku deťom, lebo sme s nimi veľmi málo. A bude to taký pokojnejší Silvester alebo taký bláznivejší? Nie, my sme takí, že sedíme, bavíme sa, deti sa pohrajú, potom ich uložíme skôr, ktoré vydržia, tak vydržia, ktoré nie, ale je to také pokojné už. Tie bujáre Silvestra mám už dávno za sebou. A teda pozriete si aj ohňostroj? Áno, takto, ja nie som za ohňostroje, tým, že máme aj psa, ale vidíme to samozrejme vonku z okna, že sa ohňostroje dejú. Som rád, že sa to v posledné roky už deje menej a menej a ja si myslím, že tomu nepatrí. Prskavky sa mi páčia viacej. A chystáte sa dať si nejaké novoročné predsavzatie? Dal by som si novoročné predsavzatie také, že by som trávil viac času s deťmi, lebo to všetko rýchlo uniká a mám troch chalanov, strašne rýchlo rastú a veľmi veľa času trávim v Bratislave a oni sú doma, že dal by som si predsavzatie, že každú jednu voľnú chvíľu by som venoval im. Ako budete tráviť Silvestra? Ja určite mám rada tento moment v roku, nenechám si ho ujsť žiadnou papučovou kultúrou. S najväčšou pravdepodobnosťou budem so svojou rodinou, ale aj so svojimi kamarátmi, pravdepodobne niekde na slovenskom svahu. Dopredu už hovorím, že to bude asi Orava. Budeme lyžovať do poludnia, popoludní si urobíme, alebo teda švagor urobí určite nejaké vynikajúce jedlo z mesa a napokon to určite skončí brutálnym ohňostrojom. Decká pôjdu spať, predpokladám, trošku skôr, tie, ktoré sú väčšie, vydržia možno až do polnoci, ale určite to bude party. Po polnoci budeme ešte dlho kecať, rozprávať, rozoberať a verím, že prežijeme Silvester zdraví, ale pri pocite, že nie v posteli. Chystáte sa dať si aj nejaké predsavzatie? Vždy mám predsavzatie a vždy ho porúšam, ale Každý rok sa snažíme nejaké to svoje predsavzatie si dať. Tento rok to zatiaľ zostane tajomstvom aj kvôli tomu, aby som na ňom viacej pracovala. A ak sa splní, ak ja ho splním, tak sa o tom určite dozviete. A to predsavzatie z minulého roka sa vám podarilo splniť alebo nie? Áno. A to chcete prezradiť, čo to bolo? Bol to zákon o mene a priezvisku. Dve možnosti, buď s rodičmi v Banskej Bystrici alebo s priateľmi v Budapešti. No a čo z toho by sa vám viac hodilo? Uvidím, aká bude konštelácia, ktorí kamaráti budú môcť ísť, ale posledné 2 roky alebo 3 roky sme išli do Budapešti a tam sa nám to celkom páčilo. A býva váš Silvester viac taký pokojný alebo viac divoký? Pokiaľ som s rodinou, tak je veľmi pokojný a pokiaľ som s kamarátmi, tak je veľmi divoký. A keby ste sa mali ohodnotiť, tak ste viac taký ohňostrojovský typ, alebo skôr taký, že o 10:00 v papučiach niekde na gauči alebo v posteli? Má čaro aj jedno, aj druhé. Nekupujem pyrotechniku, aj keď je to teda na Silvestra povolené, ale keď sme napríklad v Budapešti, tak si to rád pozriem, tie ohňostroje, ale keď som doma, tak stačí aj prípitok. A chystáte sa dať si nejaké silvestrovské predsavzatie? Nie. Radšej nie. Prečo? Lebo keď som si dával silvestrovské predsavzatia, tak som ich nesplnil. Keď som si dal len predsavzatie v rámci roka, tak som ich skorej splnil.
No, my máme malú dceru, 6-mesačnú a bude mať vlastne 7 mesiacov na Vianoce a na Silvestra, takže buď budeme doma, alebo niekde na nejakej chate, kde budeme len sami, pretože to bude pre ňu vlastne prvýkrát, čo uvidí Vianoce, Silvester, sneh a nechceme ako keby, aby bola rozrušená delobuchmi a ohňostrojmi. Takže to bude také kľudnejšie. Áno, áno, chceme byť viac menej v trojici, aby sme si to vlastne užili po prvýkrát. A nie ste ani zastanca takého, že prskavky alebo také tie malé svietiace veci? No prskavky mám veľmi rada, to vôbec nie je problém, ale nemám rada, ako keby keď je veľa na sídlisku tých rôznych delobuchov a petárd a tak, kedy si som mala aj domáce zviera, psíka, takže viem, že zvieratá sa toho veľmi boja a v podstate sa mi páči, keď je jeden mestský ohňostroj, ale ešte často sa nedodržiavajú úplne tie nariadenia o tom, že ako by sa tie petardy a všetky tie ohňostroje mali odpalovať a tým pádom, tým, že aj tá dcera je malá, tak radšej by sme boli niekde, kde nebude až taký hluk. A chystáte sa dávať si aj nejaké novoročné predsavzatie? Fú, predsavzatia, no. Nemám to síce vo zvyku, ale tak skôr by som povedala, že už teraz, ako je ten posledný mesiac v roku, ako sa nám blíži december, tak si skôr uvedomujem, že som mala naozaj dobrý rok, najmä teda tým, že sa nám narodila zdravá dcéra a všetko to bolo také bezproblémové, takže také moje predsavzatie do nového roku by bolo, aby som dokázala čo najlepšie zladiť aj prácu poslankyne s materstvom, lebo je to teda náročné a chcela by som byť čo najviac aj samozrejme doma pre dceru a zároveň si tu plniť všetky úlohy, ktoré mám. Takže to by bolo asi také moje najväčšie predsavzatie. Myslím si, že tohtoročný Silvester budem tráviť s deťmi, to znamená celý Silvester bude o deťoch. Proste strávime večer spolu, pevne verím, že aj deti vydržia teda do polnoci, že oslavíme aj ten nový rok, že teda budú aj nejaké prskavky a nejaký malý ohňostroj, takže celý Silvester budem venovať mojim deťom. Máte aj nejaký konkrétny program? Konkrétny program, myslím si, že veľa bude závisieť od toho, aké bude počasie, jak bude, či už možno by sme mohli vybehnúť na Korčule, alebo teda ideálne, keď bol nejaký sneh, akože to je jedno, akýkoľvek program s deťmi, možno do akvaparku proste s deťmi a proste to počasie, respektíve ten deň ukáže ako. Chystáte si dať aj nejaké novoročné predsavzatie? Novoročné predsavzatia? No tak ja si myslím, že asi sa patria nejaké, takže áno. A aké prezradíte? Zvedavá ste, ale jedno vám môžem prezradiť, samozrejme. Myslím si, že čím je človek starší, tým je dôležitejšie sa viac a viac hýbať a trošku sa starať o to svoje zdravie, takže určite to jedno predsavzatie, ktoré sa samozrejme dá takto povedať, je, že teda sa budem viacej hýbať, viacej športovať, viac sa o seba starať. To je akože také skutočne, že čím je človek starší, tým dôležitejšie.